Ak bolesť v tele utlmiš iba liekom a neodstrániš príčinu, zaháňaš ju do hĺbky. Z akutného problému sa tak stáva chronický a z liečiteľného nevyliečiteľný. Ak ťa niečo veľmi bolí, tak si daj tabletku, aby si prežil čas, kým sa telo dá dokopy po nejakom napríklad úraze, alebo kým nájdeš a začneš odstraňovať príčinu. Bolesť ťa má obmedziť, aby sa telo v kľude mohlo sústrediť a riešiť problém, ktorý vznikol a ja mám byť v tomto procese jeho spoluhráč. Tabletka preruší spojenie medzi poškodeným miestom a mozgom. Je to ako v aute, keď ti na palubovke začne svietiť kontrolka, teplota. Ty ju prelepíš páskou, ale vieš, že tá jazda dlho nepotrvá. Telo je ale na šťastie, alebo teda na nešťastie, oveľa dokonalejšie ako auto. Dovolí ti veľa kontrolík prelepiť. Zníži to síce jazdný komfort, ale ideš ďalej. Otázka je, dokedy. Ak sa zobudíš, rozhodneš sa prestať hrať túto hru, začneš byť dobrým šoférom svojho tela, tak potrebuješ veľmi veľa oprav, aby si vyriešil hriechy mladosti. Ja som nenašla lepšieho pomocníka ako Zelené potraviny. Akí sú tvoji pomocníci?